Se vás ľudia, víta vás Andy Veľký Pes v nedelu u nejakého veľko rýchlo videa z VTLSK a ja som si povedal, že keď vám to síce jeden typek to ukazoval, ale som sa rozhodol, že natočím to aj ja. Video toho typka nájdete dole v popise. No, je to tak, že na VTLSK bol pridaný nový dizajn a kúkam, že na serveru 4 je ešte lepší, jak na serveru jednotke. Točím to na serveru 4, len z toho dôvodu, že... Sorry. Že na serveru 1 je momentálne, by ma nejaký typek možno aj zabil. Tak som sa rozhodol to ísť natočiť na server 4. Basák, ten už poznáme. Funguje rovnako ako v GTA 5. Normálne si niečo kúpime a máme. Nehnuteľnosti, dynasty, to takisto poznáme a tuto funguje na serveru 4 rovnako ako v GTA 5, že si môžeme niečo kúpiť a tak ďalej a tak ďalej. Pokračujeme. Bolo pridané toto, že si môžeme pri Southern Start auta vlastne, že si môžeme nakúpiť. Dokonca si môžeme kúpiť aj smetiarské auto, s ktorým môžeme robiť misie. Za 18 000, za 18 000 sanitku, čo sa hodí na serveru 1, kde samozrejme tie sanitky sú hneď vybrakované, že vlastne, že nemáme sanitku, tak keď chcete robiť zdravotníka, zmrzlinárske auto a podobné veci, taxíka a tak ďalej, svaťácké, dokonca aj autobus a môžeme robiť autobusáka a máme tu ten drahší aj lacnejší. No a samozrejme je to všetko drahé, tak samozrejme to niečo stojí. Samozrejme, že prachy vládnu svetu, tak samozrejme aj u nás je to tak, je dokonca aj kosačku. Môžeme sekať tam trávnik v Las Venturas, keď je obsadená. Môžeme si takto zakúpiť aj sekať. Čistiace vozidlo a tak ďalej, dokonca aj tuk a tak ďalej. Policajné vozidlo. Toto všetko sa tu dá zakúpiť. Plus môžeme ísť na Legendary Motorsports a tu si môžeme zakúpiť tie legendárne auta z GTA San Andreas. Ty vado, ty kráso, a aké sú drahé. No toto je dokonca aj predražené podľa mňa, ale na druhú stranu 2 mega za jedno auto, no sranda. Presne to nakopírovalo GTA 5. Máme tu Elite Travel. To znamená, že si tu môžeme nakúpiť dokonca lietadla a dokonca aj lietadla, s ktorými môžeme robiť misie, ako Dodo. Dokonca si môžeme, máme tu Dog Travel. Takže si tu môžeme nakúpiť aj lode. A lode sú dosť drahé, ak pozerám. Dokonca si môžeme na tejto stránke zakúpiť aj kola. A tak ďalej. A to je asi všetko, ja už mám z toho orgazmus teraz, že toto sa dalo pridať aj do GTA 5. San Andreas GTA 5-ky fakticky. Tuto si môžeme nakúpiť sedačky do nášho interiéru. A ja momentálne žiaden nemám. A to je asi všetko, čo som ukázal z tohto videa. Z VTLSK a fakticky ešte jedno ukážem a to je cesta domov. Hovorím, na serveru 1 je pravdepodobnejšie sobota, že by ma tam niekto už zabil, takže preto som sa to rozhodol natočiť na tom kľudnejšom serveri ako je 4. A odporúčam, keď nie, lebo tu ma sa mi ešte nestalo, že by ma niekto zabil, tak keď chcete niečo nové vyskúšať a nebaví vás VTLSK jednotka, tak choďte na server 4, tu vás nikto nebude zabíjať, ako nezabíjajú ani mňa, to som youtuber. A tak ďalej. A proste tu sa vám bude dariť. Ako je to tak. Ja už som zarobil 2000 vo offscreenu za kamerkou. A to je už niečo povedať. A keď sa vám toto videjko páčilo, dúfam, že ho hodnotíte lajčíkom, odberom, komentárom, zdieľaním. A majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez riechu. A teda se vás.